a po roztancovanom folklórnom súbore Šarišanček dovolte, vážení priatelia, privítať medzi nami poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Viliama Sobka. Tohto roku je na našom festivale už druhý deň zastúpená jedna z najrázovitejších oblastí nášho neveľkého Slovenska, Hore Hronie. Tentokrát ľudovou hudbou Júliusa Bartoša Šuka z Čierneho Baloga. Započúvajme sa do majstrovskej hry a spevov piatich horehronských muzikantov, ktorí svojim včerajším vystúpením zožali obrovský úspech. Ich virtuozite už tlieskali v Nemecku, Francúzsku, ale i iných krajinách. Váme polkorové pripájačka. Ďakujeme, ale my si dáme. Thank you.
ďakujeme za krásnu festivalovú atmosféru ľudovej hudbe Juliusa Bartoša Šuka z Čierneho Baloga. Dedinská folklórna skupina Tiešňavan z Krpelian pracuje od roku 1983 a venuje sa výhradne folklórnym tradíciám svojej obce. Každý vždy necháva nakoniec. No už len počkajme, veď hádam už čo chvíľa prídu. Kedyže sa ich dočkáme. Ja neviem, kde sú na grána. No ja by som už aj, ale tieto dievčence chudence, to si nezaslúžia od nich. Kdeže sa tak... Dobrý večer, gazdina. No, ale sa vás tu nazbieralo. Jaj, veru, nazbieralo. A my sme si dovolili aj muzikantov došikovať, gazdina. Dobre ste urobili. Veď mi už len na to čakáme. Nože, páni muzikanti, ak mi túto pestičku zahráte, tak ste dobrí. A keď nie, marš domov. A tá bunda. A tá bunda vážila je. Tak čo poviete, gazdina? Ale teraz rýchlejšie. A tá bunda vážila 1 fund, 2 fundy, 3 fundy, 4 fundy, 5 fundov, 6 fundov, 7 fundov, 8 fundov, 9 fundov, 10 funda, bola to za bunda. A teraz, dievčence, pozor. Ráno, keď sme vám zástery pokradli s plotou, teraz vám ich dáme, ale musíte za ne zaplatiť. Ako sa vykúpi táto hriešnica, ktoré zásteru držím v ruke? Nech pomozka slamenára. Ve to je Maria. Asi zaplatila? Ešte nie. Marš. A čo urobíme s touto hriešnicou, ktoré zásteru budem z ruky? Vyskočí po povalu. A ako naložíme s touto hriešnicou, ktoré zastrujujem z ruky? Niekde vidím nejakú hru. Tak, veru, tak čo? Joj, to je moja. Stojím na studenom kameni, kto ma rád vidí, nech ma vymení. Stojím na studenom kameni, kto ma rád vidí, nech ma vymení. Stojím na obľúvaných doskách, kto ma rád vidí, nech ma ide boskať. A voda, ja to nik. Stojím na obľúvaných doskách, kto ma rád vidí, nech ma ide boskať. Už som ti len ja vstal. A ako sa vykúpi táto rešica, ktoré zásteru vyberiem z ruky? Ja vymyslím ešte nejakú hru. Je moja. Horím. Za kým? Za mamľa som dáky. Za kým? Za Ďurom. A ja ti dám mamľasa. Stojím na mline. Stojím na mline. Ten a ten, doveď mi o chytrosem. Šivi som, to ja nepožal. Tam tu. Stojím na pluti, kto ma rád vidí, nech ma vyvrčí. Ja ťa rád. Hudba! Svetovci sa nemajú, nevedia si, ja.
ikona. Ne bila u volki, cudiva, pa volki, a ikona. Mala som ja kolovrát. Mala som ja kolovrát, nechcelý ho nikde brať, môj starý ma vedie do tomu lenka kretelo. Môj starý ma vedie do tomu lenka kretelo. Oh,
Dosť jedná muziku. Horeci! Kto bude vyplácať muziku? Horeci! Tak komu zahrajú poslednú? Jokáru! Horeco! Komu? Horeco! Preto, pod obločkom fialočka. Dospieval a dotancoval a my sa vrátime k nám opäť na Šariš. Šarišské ľudové piesne nám prináša Terézia Krehlíková, solistka folklórneho súboru Lipa z Lipian.
Poľana, poľana, tá stará mať naša, tie svoje poklady na obzor prináša. Poľana vás zdraví, čo má, s tým sa delí, by sa o jej krásach chýry rozleteli. Ponúka vám s láskou, čo má ľud náš krásne. Čo ponúka s láskou, to príjmite vďačne. Vážení a milí priatelia, po včerajšom úspešnom vystúpení opäť na pódiu vítam laureáta celoslovenskej súťaže programových blokov folklórny súbor Podpoľanec z Detvy. Thank you.
Uj, prečo že môj mačak ja? Uj, prečo že môj mačak ja? Že som pri ňom nenocoval. Ej, že som pri ňom nenocoval. Nocoval som pri mamile, nocoval som pri mamile, tejto nocky pominule, tejto nocky pominule. Yeah.
som ja aj chudobný, za to som ja chlapec hodný. Pôjdem na vojnu, tam kde sa moji kamaráti verní. Pôjdem na vojnu, tam kde sa moji kamaráti verní. Thank you.
Tanečníci vyrastajú v Detve pod Poľanou. Ďakujeme Podpoľanci za krásne vystúpenie a prajeme vám šťastný návrat domov. Mám tu jeden oznam, prosíme akov. Nech je dnešný deň poctou nie len ľudovej piesni, ale i jej spevákom a tentokrát speváčke, ktorá práve prichádza na pódium, Márii Mačoškovej z Prešova. Tak je z ňa, mamočko, tak je z ňa odala, tak je z ňa, mamočko, tak je z ňa odala. Medzi zrilých jahýd zelenosť mi dala.
Елено. Нігда ня, мамочко, нігда ня, мамочко, не видиш веселу. Нігда не веселу, лен се зармучено. Нігда не веселу, лен се зармучено. Про того бетяря, про того бетяря, що ня взяв за жену. Я вам ту не прийшла ні їсти, ні пити. Я вам ту не прийшла ні їсти, ні пити. Але я ту прийшла, але я ту прийшла люди веселити. Але я ту прийшла, але я ту прийшла люди веселити. Ішов старий, ішов калину ламати, а я собі молодого сто море до хати. Іде старий до мім, рученьками трепле, хтось камузил приніс спати, оту місце тепле. Топсе, старий, топсе, не уця брекати, кедеся нашов тепле місце, такой лігай спати. Погнівався старий, ані не говорить, ей ой, жему не зварила з осором пироги. Я вночі ставала, пироги варила, ей ой, жему старий не знав, жему мала фраїра. Ей ой, жему старий не знав, жему мала фраїра. Ішла жена до мліна, а ти можу бути дома. Дай позор на какаше, дай позор на какаше, найврана не сплаше. Та не ще шліва врана, прилетела незрадна, щедла мезі какаше. Щедла мезі какаше, розплашила какаше. Прийшла жена додому, не рекла ніч нікому, скитла мужа за власі, скитла мужа за власі, як ші пасол какаші. Скитла мужа за власі, як ші пасол какаші. Моя мать малючка, і я будем теля. Моя мать малючка, і я будем теля. Не пуйдем за газдулем, за учителя. Бо за великим газдом треба вельо робить. Бо за великим газдом треба вельо робить. А за учителем под калапом ходить. А коз я малючка,
velkého muža chcem, ako ťa, maľučka, velkého muža chcem, že by me vyložil zo zemi na posteľ. Zo zemi na posteľ a z postele na zem, zo zemi na posteľ a z postele na zem. A chod ja, maľučka, veľkého muža chcem, a chod ja, maľučka, veľkého muža chcem. Zaiste mnohým z nás je dobre známa obec Kamienka so svojím festivalom ľudových piesní, ktorý sa každoročne v tejto obci uskutočňuje. Svoju rodnú dedinku i svoj festival reprezentuje dedinská folklórna skupina Barvinok s pásmom piesní pod vedením pani Markovičovej a pani Poprockej. Sedem ročná
poschodí. Hej, ktože bude za mnou, ktože bude za mnou, hej, toho ročku chodí. A sam je znam komu
A chlopa? Chlopa jem poslala na drtarku, že by išel lepší peněz zarobiti. Keď jem lakoma, to tak mi treba. Ale možná prídu da jako suši dole, ta i vymolotime, a možná sobě i domašu vypijeme. Amen.
treba pomoći pomolotiti, bo chlapa nemate doma, ke ste lakomata, musim vam bolititi. Dobri, a dobri, že vas tiko prišlo i naše vomolotime i suši da vam pomožemo. Dobro, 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 hvala Bogu. Pitan, to je zakusiti trebalo, to je ideologno. Kupa ga! Kupa ga! Kupa je tako!